Kde máme ísť? Letím mimo niečo. Takúto veľkú mapku som ešte nevidel, ti poviem. Strašne veľké potom. Chlapci, čo je toto za hru vlastne? Ja som to dlho už nevidel. Vyzerá to trošku ako golf. A mohli by ste už aj niečo povedať, lebo ja sa tu celkom cítim osamotený, keď ste tak ticho. Lebo som tu tiež a... Dneska sme tu bez Atkina, samozrejme, on musí študovať na príjmačky, ktoré má v pondelok, mám taký dojem. Nechcel by som, že chlapci, niby by ste nechceli príjmačky mať teraz. Takže tak nezoberú. Ale vy máte zase maturity, takže ja som tu jediný, čo môže mať úplne piť. Sérii. Môžeš mať, aj keď máš maturity. Však môžeš aj... Maturity! Ja aj však mať uriti. No veď. Maturity mám uriti. Počkaj. Dobre, a počkaj, kto vyhráva? Teraz sme tak narovnako cece. A tá mapa má 69, oni. Čo je koko? Sový oriešok. Počkaj, mal... Ježiši Kriste, ja som sa vrátil naspäť. No ešte, že som pristal mimo. Ja neviem dať túto onu, túto rampu. Nie! Počkaj, vy ste to dali už obaja? Ja už to mám dávno. No však vidí, ja sa snažím ísť rovno, ale mňa to vráti vždy. Aha. Lebo tam máš. Nie. Rovno. Pozri, ja mám 6 bodov. A to som ešte ani hore sa nedostal. Nice. Ja mám ísť sem, hore. Áno. Teraz do toho súdu. Hej? Tam, áno. Ty ťa vystrelí. Hej. Počkaj, tam mám do tej jamky dole ísť? Nie, máš ísť do toho súdu. Do toho súdu a ten ťa vy... Tam je schovaná jamka. To bude scam. Ja som hovoril, že to bude scam. Počkaj! Celkom close. Ja som tiež skoro trafil takto. No však tak, ale ja som vedel, že ma skémujete. Ja som sa tiež do toho dvakrát som letel. To je jak AdKid s Boomerom ma oskémovali včera. To som vám nevyprával asi ešte, čo? Ten už tu bol? Ale nie na golfe. Nie na golfe, ale na... keď sme Rocket League hrali. Preto je trošku taký, že complicated story. Ale bolo to celkom zaujímavé. Hej, to musím chlapcom uznať, že je celkom originálne. Ty si sa portol? Čo tu robíš? Aj ja. Ne, nazdar Tito, toho sme sa nevideli. Osaň. Ale isto Tito, ty si už s nami akože celkom dosť dlho nerekordil. Už som ťa dávno nevidel, nepočul. Sice nevidel som ťa vôbec, ale tak... No a túto s Toastikom, my sme sa spoznali ešte pred tým, jak som sa s vami spoznal. Sme spolu Minecraft hrávali a tak. Čiže Toastik. To boli staré čo. Smash Mouth Champions, to bola úplne najviac hra. Škoda, a teraz daj plnú majky, hovoriť dobre. A zase do Faja pôjdem, hej? Nie, hovorím ti. Nevážne tam pôjdeho. No, díky Tito. Ja som to tiež do nej trafil, teda do toho sú. Ja som to do nej trafil? Fúha, to vieš, že takéto veci tu nemôžeš hovoriť na verejnosť. Tito, ty si dal R-ko. Tu na sa daj tiež. Počkaj, ideme skill. Poďme skill. Ja som zabudol, že ktorým písmenom sa dáva tu... Ja idem na skill. Nice, ja som to trafil. A teraz čo? To je celé? Yes, hole in one. Jeboj, kondor, to čo je? To som ešte nevidel. No to som mohol dať aj ja, no. Ja som dostal oný, kondor. Čo ja teraz ako? Kondor si dostal? Kondom som dostal, hej. Ten mal dostať skôr tátko, ale... Teraz musím sa pekne odbalancnúť od toho, presne tam, kde si bol. Ja viem, musím sa nejako pekne postaviť. Presne tak, napríklad takto a teraz... Chci sa pekne postaviť? No veď, na ten kondom, vieš. A počkaj, ten kondom by sa skôr mal... Chápeš, nebudeme sa tam nechávne baviť. To sa nejak rozpalo. Ja som brúd. A stál som obod pred vami akože. Ale nehreš, nemôžeš tu hrešiť, to budem cenzurovať potom. Ja som Groot. Toastik je tu nový, hej, on ešte nevie presne ako to tu chodí, tak ho treba zaučiť. Mali to je vlastne ja som pravidu. Kokos, to mi pripomenulo Avengerov, na ktorých som bol nedávno, hej, vy ste to videli? Skoro. To bol celkom fajnový filmík, musím uznať. Teším sa na pokračovanie, ktoré bude ale... who knows kedy. Budúci rok. A aké sú vaše feelingy z toho? Dáme si takú debatnú tému, aby to nebolo zase také ticho. Ne! Posledná pohodina, alebo proste boli tam mindfuck scény. F*** my life! Hej no, tak som sa cítil pri tom konci, no. Ten koniec až tak nezostal. Ale také weird to bolo proste, že úplne divný koniec. Tak sa nesmej, dobre? Ale Jesus Christ, ja som ešte sa ani tam nedostal, kde ste vy! Vy máte teraz 6, ja som to dal na 7. Ja som to dal na 7. A Mikey to dá na... Na 20, pomerne dosť veľa, hej.
Ty to ešte ty nám povedz svoje pocity z Avengers filmu, keď si to už dohral. Dohral? Mapu myslím, keď dohral túto mapu, keďže tak má teraz čas sa zamyslieť troška. Veľmi dobrý film, to ti poviem. Aj keď som všetkých, akože čo tam boli, všetky tie hlavné postavy, všetky filmy som nevidel. Ja som nevidel žiadny asi. Ono ja je ich 18 galaxie, filmov. 1, 2, Ježiši Kriste. Iron Mana som videl. 18. Toho Spider-Mana, čo tam po toho som vôbec nevidel, to vyzeral by nejaký ťučko. Hej, ale to ten Spider-Man proste čím je ďalší reboot, tým je mladší proste. Za chvíľu tam bude nejaký normálne 6-ročné dieťa bude ako Spider-Man. Teším sa na ďalší reboot Spider-Mana. Ale on ich už mal koľko, 2 alebo 3? Už boli 3 herci aspoň. Nee, ja som to prestrpil. Uí. Oh, Jesus Christ, ja som to tiež prepálil. Dobre, všetci to prepálili. A ja som pristal, ja som sa nenamočil aspoň, haha. Dobre, takže tak. Ja som prepálil. Počkaj, nice, mám to, na 7. Nie, no, triple bogey. Počkaj, ale teraz sme dosť vyrovnaní, akože pozri sa na to skóre. Pred chvíľou to bolo, že iba obod stále, takže. Tak vieš, prečo sme teraz vyrovnaní, lebo nikto tú mapu nikdy ešte nehral. No však veď vždy máme mapy, čo nikto ešte nehral, ne? Fakt, myslím. Ja som to dal, ja som to nedotkal. Ho, ty si pristal tam na tú onu. Hej. Inak, vidíte, aký tu je kľud, keď tu nie je atky? Presne tak. Stoj. To... Aj sa tu dá celkom dobre rozprávať. To musíme častejšie takto robiť, áno, atky, tak sa na to pozeraš, tak... Atky je strašné, počujem, a on furt tam hučí, furt tam je tejho kriky. Počkaj, vážne, presne. Sa dojíš aj tade? Á, na 2 bodíky, easy, no. A ja mám na 2, ale ja som išiel trošku inak. No. Počkej, ty si išiel tam po tej trúbke? No, do... nie, ja som išiel do tejto jamky. Jaj. My si to dali? Hej, však tam sa... Kam ideš? No. Za tebou je. Za tebou je. Ja som, že akože hen tam ten... Aj tam sa dá, ale ja som preskočil rovno ku tomu, tak ja som išiel tam. Tak. Ty máš toto lepšie. Ja som sa nepozeral dozadu. Ako si mne povedal, kto píše na Discorde, nemôžem sa tam pozerať. It's not here. Low risk, more high risk. Ja tomu neverím. Low risk? Ja tomu neverím vôbec, ale... Fake route, počkaj. Ja tomu neverím, ja idem. Čítneme trošičku systém. Nečítneme. Pozrieme si freakem. Poď, počkať. Raptor. Počkaj, Jesus. A ty dáš dobre. A tá jamka tu hore. Kam ideš? To by sa zaujímalo. Aha, nie, ideš na zavči. Told you. Ne! Počkaj, ja idem skúsiť túto cestu, keď tam nikto nejde. Hop, aha, tak treba ísť rýchlejšie. Ja som myslel, že to je hneď za tým a to je až tam hore, že vraj? Podľa mňa to bude... Je to high risk. To je high risk, všetci ako... Počkaj, hop, poď. Okay. Yes, boy. Nice, pristal som tam. Ideme za ním, či ako? Počkaj, rolujem sa pekne do trúbky, easy. Ale je tu že vraj vyššie obstacles. Jaj, to je toto. Aha, Ježiši Kriste. Linko. Čo robíš? Ježi, no poď, nice. Ja idem high risk. Hoho, toto není také ťažké práve, že? Však asi preto to bol low risk, hej, ale aj tak. Počkaj, vy ste išli na high risk? Áno. Dobre, nice. Ja som to dal na 4. My sme proplayery, takže... Ale tak ja nebudem riskovať, keďže som ešte aj pozadu s bodíkmi. My? No tak! Olo! Nejak sa ti nedarí. To kde je ten cieľ? Pomerne dosť ďaleko. Poď tam. Poď! No tak! Ono ťa to do tohto cieľa. Počkaj, nemôžem si prepať, koho chcem sledovať? Môžeš. A ja neviem, čím sa to robilo. Klikaj myškou. Tak asi. Počkaj. No tak. Ja aj ty toto už dohral, to preto nemôžem sledovať. Aha, ty toto dal ešte na menej, jak ja. Dobre, hovorí ti ten high risk, ale musíš dať pre... Ja som bol na high risk, len som to... Low risk je... Asi preto, že je to low risk, ale je to dosť easy. Tu iba zídeš sem a tu sa trošku skočíš. Aha, ja už vidím ten high risk, ako to je iná halus. Vidíš, a easy. Pomedzi, počkaj. To už ty ideš. Geometria. Ty si odkedy doktor, hej? Naposledy, keď si ťa pamätám, si nebol ešte. To si bol vtedy len to a obyčajný. Teraz ti k menu pribudlo ešte skík a dr. Už je viac ako rok. Mne sa nezdá ten stredný. Ten je moc až easy. Low risk, low reward. Ten high risk nemôžeš ani trafiť. Ja idem low risk, lebo ako. Ja idem skúsiť medium. Hop. No ja, počkaj. Niekde som sa trafil. A teraz sa rolujem niekde. Aha, už viem, prečo je to high risk. Aha, dobre, počkaj, niekde som zastavil. Kde som? Teraz sa kde nachádzam. Počkaj, si... Tak to je trošičku komplikovanejšie, než... Chcel by som aj ten high risk, ale ten sa mi nezdal moc. Meee! No, ale ten high risk, to ono je... To by sa robiť pekne ťažké. Nie, ja som sa prebouncnul preč. Jesus. Začať to vybiť. Dúfam, že toto nie je súčasť tejto mapy. No, vedieš, že...
Nie, zase som... A nice, mňa zastavilo hento teraz. Počkaj, toto bol asi high risk, či? Hej no. Táto trúbka sem. Hop, poď. A... prosím. Nie, pozri. No, tak dajme to. No. Dobre, nice, ja som... Mňa to nepridalo. Odlečalo ťa, aspoň. Mňa to nepridalo bodík, takže ja som stále tam, kde by som bol. Počkaj, ty to budeme teraz ES, ja som started from the bottom, now we are... Dobre, mne už je to jedna, speedness is... Tuto som bol predtým. Toto nebude dobré. Speedness. Speed is not always the solution. On to fakt prešiel. Sme full speed. Aha. Ježiš, ty tam čo robíš? Ja som si chcel zobrať skutočnosti, ja som chcel ísť na leteckú školu v skutočnosti. Však veď stále môžeš, nie? Veď život máš pred sebou ešte. Ešte len maturity máš. Maťuriti, no presne. Maťuriti. My tu máme taký maťuranský interview tu máme. Aké máte pocity z maturity zatiaľ? Tá písomná zo slovenčiny bola úplná blbosť. Presne tak. Počkaj, to ste mali to isté, akože? No áno. Aha. Lebo to robí to isté... Nucem. Nucem. Vlastne, áno. Ale no tak. Vadí. To, jasné. Jou, to určite dáme. Však veď ja si chillujem. Pozri, ty to jaký cheater. Nie, ja som... Ale vieš, ako koľko to trvalo, ako... Však to som si všimol. Však na 8. Poď. Ty to, keby som mi nezavádzal, by som to dal už. Nedal. Dal, však som sa bouncoval pekne kúpiť. Sérii. Ale zatiaľ sta... By som ešte dal nejaký ten comeback. Stále som zatiaľ na tom dobre. Ešte o 2 body vy... Pozrite, sme o 2 body pekne každý od seba. Skill a safe. No ako ja idem na skill. Pozri sa, že safe a pozri, jak to vyzerá. Podľa mňa ten skill je fakt dobrý. Počkaj. Ty kokos. Ja idem radšej skillom. Toto, že vraj je safe? Tá safe je riadne pre... Ešte horšie, než mi ten skill. Ja som na trúbke. Nie, ja som to trošička... A nice, dobre. Dobre, som to pristal. Aha, tak toto je o mnoho ľahšie, jak hento. Však sa pozri na hento. Hello. Nee. Počkaj, aha, to ešte dva takéto jumpíky, no? Jumpíky musím dať. Jumpík, no. Jumbo kornútok, to predávali tak zmrzlinu u nás. Že jumbo kornútok. Nie. Nice. A teraz sa už jem dostreliť k hentej vzúrke a máme to. No tak, trošku som to prekalkuloval, nevadí. Počkaj, a teraz si po taký, že... Nice. Nice. Počkaj, ty si šiel tou druhou cestou? Ja som sa preletel. Ježiš, sa pozri, aké to je oné. A že safe. Už mám 12. To nedáš ani dokonca, však si tak v polke možno. Ja som to dal na 7. Priamo tam. Otak! Ja som na prechádzajúcej mape. Ten skill je podľa mňa o mnoho jednoduchší, ak toto tu. Sa pozri, ak to vyzerá. Buggy som dal. Čo? Aha, ja som mal... Oné, ja som mal podpár ešte. Kokos, ty toto keby si dal. Ja som to skoro ten predtým. To keby si dal, to by bolo jaké. Náhla zmena počasia. Prišla doba ľadová, keď ju nikto nečakal. Yeah! Počkaj, tam do tej jamky sme mali ísť. Ja som to skoro dal. Aha, tam je... Ja som spadol. To znamená, že mám druhú šancu to dať. Ale to určite prepáli. Ja idem ďalej. No teraz som to dal až moc ma... Ty to pomôž mi. Nepomáhaj mu, kaž na ňo. No tak nič, keby si ma boostnul hore, tak to by som ti bol vďačný celkom. Počkaj! Nie! Keby som sa takto teraz ne... Ty to! Wow! Jesus Christ! Počkaj, jak mám ísť? Aha, ja som sa preletel na predošlú jamku. Počkaj, nice, ja som to dal! Tú skratku. Hello! My boy! Ale musím sa vyondiť, vyrolovať. Poď! Nie! Easy! Hello! To som... Trošku. Počkaj, teraz musíme toto preskočiť. To isté, nie, áno. Teda, počkaj, čo? Aha, chápem. Proste musíš to nabombiť. Aha, nice, hneď, first try. Easy, na 5. First try. Bogey. Aká nemyslíme ako first try zo začiatku, ale z toho miesta, kde som bol. No, konečne. Dobre, máme ešte ďalší. Jež, ja som 1, 2, 3, 4, 5, 6 jamiek. A pozri, ja už teraz 68 bodov. Chlapci, myslíte, že ďalších 6 jamiek dám na jeden bod? Ale no, tak. Mám jeden bod do páru mapky. Abo priemeru, alebo jak sa tomu po slovensky nadáva. Na 17 sa bude dať holin van, akože asi. Ale isto, pozri, však tam je, to bude taká easy snaď. No ty to vidíš, že teraz máš... Nejak to už není vyrovnané, akože. No, pekne. Lol. Počkaj, ty si ku 15-ke a teraz sme ide, tam budeme za 3 jamky, ty toto nemôže spojovať. Za 3 jamky? Spoiler alert. Hej, lebo teraz sme na 12-ke. A ty si bol pri 15-ke. Spoiler alert. Hej. Spoiler alert, Thanos...
Teda čo? To nikto nepočul, to bude vypípané. Nová séria GOT. Spoiler alert, teda Thanos získal všetky... Počkaj, mám istém. Kde som? Ja sa stratil. Kde si sa... Počkaj, to je veľká mapa, samozrejme. Kde máme ísť? Ja letím mimo nech. Takúto veľkú mapku som ešte nevidel, ti poviem. Strašne veľké to tu je. Počkaj, teraz sme sa my zmenšili, alebo mapka sa zväčšila. Makes you think. Zväčšil si sa. On to nepočul, že? Čo? Nič. Čo som nepočul? Nič. Však ja to učujem pri editovaní, hej. Slow a čo, akože faz je tu niečo? Počkaj, nie, ja som to tak natesno nedal. Ja som o trošičku slabšie som to dal, keď som dal trošičku silnejšie, tak som tam. Dole mám ísť, nie? Hello, no ja som teraz dole prišiel. A tu je vyše ciest, to vyzerá byť. Počkaj, aha. Ďakujem. Počkaj, toto je súčasť našej jamky, alebo nie? Co ísť tam? Aha, nice, easy. Ja som ešte toto, nice, na 7. Nice. Double bogey. Už sa vzdialujem od vás celkom. No tak. Uiiii. Neviem kam idem. Ja som sa stratil. Ty úplne v prdeli. Pray for help. Jaké pray for? Tu máš ísť, Ja viem, ale to by bolo Kobe. Jaj, keby si trafil jamku rovno, že? Počkej, ty čo máš mať v mene celé pray for hellcase? Ty, jak si to mal? Hej. Aha, ty pracuješ pre Hellcase, že? Áno. Preto tam máš v mene. Ale dávať si pray for Hellcase ako reklamu na svoju firmu asi nie je zrovna dobrý nápad. Prečo by nebol? Že proste skrachujeme, podporte nás, prosím. Treba ísť čo najrýchlejšie na toto. Ajajaj, nie. Oh, lol. Lol. Počkaj, si to fakt prešiel všetko. Počkaj, on to da... Ale ty žebrák. Ja som to dal daj. Nie, stoj. Toto vám iskám. Nice. To ma kde ja. Aha. To som presne chcel. Hej, chcel si to? Dobre, nice. To som chcel, hej. Počkej. Kokos, jak som presne prešiel cez dieru. Ne, to som dal moc. Presne som vošiel do diery. Ja som na ďalšej jamke. Nie, ja som tu v úplne najhoršom úhle teraz. Najsa. Ježiš, ty si to... som to... Ja som sa preletil. Jak? Čo jak? Dáme, pozri, jak som tu... Aha, ty to neuvidíš teraz. Aha, uvidíš, hello. Zase. Nice, toto som presne. Ešte! Na zdraví. Na zdravíčko. Hore, po túto pomaličky. Prestrelil. Tak som to nevyká... Ale mama! Prestrelil. Počkaj, stoj. Som delostrelec. Stoj, no tak spadni radšej, hej, to bude lepšie. Ja som to dal na 7, ty kukosa. To... Na 7 si to dá? No, lebo to som to... Delostrelec! Tento túnel, čo zase robí, to ťa vráti naspäť, keď zase to pofejliš? Keď to hore pofejliš, ten ťa vráti sem. Aha. Ja to mám odsil... Ty som nechcel určite pofejliť. Počkaj! Videl nie. Si to? Jak som to natesno zase obišiel. Veď prečo mi to robí tá hra? Nice, na 12. Ja som to trafil odtiaľ. Ja mám staré náckok o 15 od Tita. Ja som chcel nechať Tita, aby ma dobehol. Od Toastika? Ja som dobrý človek. No, ďakujem. Ja som vyletel z mapy a neviem ako. Wow! Tam je nejaká... What? Nebudem prosiť. Spoilovať, čo sa to tak stalo. Uihihi! Však ale... prečo spoilovať? Lebo. Však ale aj takto nikto neuvidí, lebo kamera bola pomerne ďaleko od vás, pán doktor. No a pozri, kde som. Hello, my boy. Aha, ty už si to tak nič. No však veď, samozrejme. Ja som ťa chcel využiť ako odrážaciu srandu. Počkaj, sleduj. Počkaj. No tak som tam, kde som bol. Geometria. Haha. Počkaj. Aha, tak nič. No dobra, teraz to dám už. Myslím dupa. Nedáš. Nice, na 7. Nevieš to tam trafiť? That's what she said. Ale dieru musíš aj trafiť akože. No tak ako vo vašom veku by ste už mali, chlapci, hej. No tak ako ja som bez problému trafil na prvý krát ako. Dobre vedie. Na rozdiel od tým. The more you know with Toa. Ja trafám rád iné diery ako takéto. No však veď my sa presne o tých bavíme. Teda ak nemyslíš náhodou, že druhé. On to nechápe proste. Hovoríte o golfe, ne? No veď áno, však ako... Čo? Ako golfe, však my tu hráme tenis celý čas. Hej?
Hej. Ja som si zahral volejbal ešte pri tom. Pozri, a ty toto nedá, ešte máš posledný shot? Nedám. Abo toto bol posledný. Toto bol posledný. Pozri, teraz by si to dal, keby si máš ešte. Pozrite na tú enormnú dieru. To musím trafiť. Kokos, tá je nejak roztiahnutá, hej. Nie, ja som to dal slabo. Ja som trafil úplný kraj. Nie, ja som... Teraz som zase dal moc silno. Na dva. Toto točím. Na 3. A prečo sa točí, to povedal raz nejaký šikovný type Galileo Galilei, nie? Na 3. Kokos, pozri, ja som jaký vzdelaný, hej. Ja by sa mohol už ísť maturovať za vás. Race! Prvý! Race! Jebo, no tak ja som to trošku až prehrotil. Haha, budem prvý. Kokos, my tu hrám, máme GTA Racy v Golfe. Tak čau. Chlapci, my hráme GTA Racy v Golfe. Počkaj. Ja som vyskočil. Počkaj, ja som toto niekde videl. To máš za to. Toto mi je povedomé, hej. Maj sa, ja idem ďalej. A sa na začiatku. Vyhrám to. Ja idem vyhrať závod, počkaj. No tak závody budeš, teda nebudeš, budeš prehrávať závody v GTAčku. Jasné. Keď budeme hrajkať. Ja som nevidel závodiť. No však veď chvála Bohu. Počkaj, all in one, že by? Počkaj, vy to na prvý krát idete ešte? Ja už mám 3 shoty. Mňa to tu vyhodilo, halu. Rolling down the street. Vyhral som závod. Počkaj, keď som vyhral závod, tak to znamená, že som vyhral aj mapu, ne? No, jednoznačne nie. Pozri sa na tie bodíky. Jau. To iba zahovor rádi proste. Ja si idem krásne, ja som onej posledný v závode, ale prvý. Pozri sa na pravo. Thanks for playing. Easy win, chlapci. Ježiši Kriste, epileptický záchvat. Toto? Mne blíka obraz. To čo bolo? Aha, a ty toto len teraz dál? No, lebo jeho toto vyhodilo niekde na konci. Sponsored by Frag on Facebook. Ďakujem za reklamu akože.